jeden z mimoriadne dôležitých bodov, na ktorom práve nám, strane SAS, záležalo, bol boj proti korupcii a tam jednoznačne k tomu patrí verejné obstarávanie, dokonca som povedal to, že centrálna zložka alebo tá centrálna oblasť, kde sa korupcia, kde ku korupcii dochádza. A preto som veľmi rád, že z našej iniciatívy sa podarilo presadiť novelu zákona o verejnom obstarávaní. Vďaka tejto novele bolo zavedené viacero pravidiel, ktoré sprísnili podmienky, zvýšili transparentnosť jednak verejného obstarávania na Slovensku. A na to by som chcel aj poukázať, pretože už viackrát aj v minulosti, teda v predchádzajúcom období ste informovali verejnosť o rôznych nových opatreniach v rámci tejto novely, ale jedna pre mňa veľmi dôležitá informácia nezaznela a na to by som chcel teraz vlastne upozorniť. Jedná sa o veľmi nenápadnú vetu, ktorá je veľmi dôležitá. Je to veta, že Úrad pre verejné obstarávanie sprístupňuje vestník aj v podobe štrukturovaných údajov, ktoré umožňujú ich ďalšie automatizované spracovávanie. Ono vyzerá to veľmi nenápadne, ale v skutočnosti toto je prvý moment v histórii slovenského verejného obstarávania, kedy vlastne vy ako novinári, ako strážcovia hospodárneho nakladania s verejnými financiami budete môcť bez veľkých nárokov získať okamžité informácie o výsledkoch obstarávania v rámci celého Slovenska, nech je to na západe, nech je to na východe, a okamžite porovnať vlastne akýsi štandard cenový pre danú komoditu a čokoľvek, čo sa bude mimo toho rámca vymýkať, tak okamžite budete vedieť túto informáciu vyhodnotiť a poukázať na to na verejnosti. To je obrovský rozdiel proti tomu, čo bolo doteraz, kedy ste si vlastne práve museli tieto informácie získavať a častokrát ani neboli dostupné a boli tieto informácie zatajované. Zavedenie týchto pravidiel nových, vrátane tohto, ktoré som spomenul, prinesie veľmi veľa prostriedkov do verejných financií, alebo respektíve ich ušetrí. Jedná sa o miliardy eur, pretože za minulé obdobie naozaj až takéto veľké peniaze boli vlastne de facto rozkradnuté. Za tieto peniaze môžeme postaviť viac diaľnic, viac škôl, viac nemocníc, prípadne napraviť problémy v týchto sektoroch. Vyzývam týmto všetkých podnikateľov na Slovensku, aby sa začali zapájať do verejného obstarávania. Ja viem, aká bola doteraz situácia, mnohí boli rezignovaní a sklamaní tým, ako prebiehali tie súťaže. Ja verím tomu a chcem veriť tomu, že tieto pravidlá zlepšili fungovanie verejných súťaží a chcem, aby títo podnikatelia sa začali zapájať do týchto súťaží a aby nám dávali informácie o tom, či aj podľa týchto nových pravidiel stále dochádza k týmto manipuláciám, machináciám a či stále títo podnikatelia sú vyraďovaní zo súťaží len na základe toho, že dali lepšiu cenu ako pred vybraných uchádzač. Za týmto účelom strana SAS zriadila špeciálnu e-mailovú schránku korupcia@strana.ssk, pričom chcel by som poprosiť všetkých týchto uchádzačov vo verejných súťažiach, aby na túto e-mailovú adresu napísali mne, pretože ja budem zodpovedný za spracovávanie týchto informácií, aby napísali mne informácie, prípadne aj dôkazy o tom, že naďalej a podľa nových pravidiel sa takéto machinácie dejú a že sú vylučovaní uchádzači na základe nesprávnych predpokladov a kritérií. Ak to majú napísať v prípade, že bude ak som to tak nepovedal, tak som to myslel. Ďakujem.